Čus, tady Fiolko, já vás vítám u náboru do Gold Studia. Jsem tu společně aj s Toby. Čaute. A Alienman. Čus. A toto je nábor, ako som už vravel, do Gold Studia a podmienky sú takéto. Musíte mať 10 rokov, dobrý mikrofón a... Hej. A musíte mať každý deň Hej, Skype. Minecraft, môžete mať originálny aj neoriginálny ale no tak. My máme, ja mám Vare. No ja mám originál. Ja mám obidva. Teraz točíme Minecraft film Killer Shot som ja a potrebujeme tak aspoň tak neviem aspoň tak 5 ľudí. Hej. Môžu byť aj viacerí, ako vy chcete. Môže to byť dievča aj chlapec. A musíte mať aj dobrý hlas, musíte vedieť dobre vyslovať a tak. Hej. No tak to asi ty nebudeš, lebo ty skoro vôbec nevieš vyslovovať bez urážky. Kto? No tak. Ja? No, teraz si to povedal zle. Musíte dobre vyslovovať, tak si to povedal nejak čudne. Toto je šéf, ten červený Veverkor.sk. On sa robí šéfom, že je všetkých šéfom. No. A takých my nechceme. Chápete? Šéfov, ktorí si šéfujú. Keby ste chceli vedieť, kto hraje Killer Shota, ja hrajem Killer Shot, teda Killer Nuba. Neviem, bude sa to volať Killer Shot radšej. No tak ja hrajem Killer Shota, tí tu, oni dvaja hrajú troch bratrov, no oni hrajú bratov. Oni hrajú počkej, ako si to čudne povedal. Oni sú bratri. Bratri? Traja bratri. Ježiš, my to nevieme každý rozprávať. No tak. Nie, no tak Toby, Filip a Juraj, oni sú traja bratri a ja mám, no ja vám to nebudem spoilovať. Dozviete sa v takej druhej sérii. Inak má to 4 série a dielov to má 10. V jednej sérii je 10 dielov. A bude to asi tak jednohodinové, alebo ja ešte neviem. Jednohodinové určite nie, lebo je jednohodinové určite nie. To je jedno, bude to tak 50 minútové. Hej. Lebo vážne, budeme tam mať hrozné stolače, budú sa to ešte viacej stavať veci, hrajeme na Minecraftu a ešte musíte poslúchať nás štyroch. Lebo ako sme tu traja. Štyroch, veď ste tu iba traja. Ešte Jurky. Je tu ešte jeden môj kamoš, no. Je tu ešte Bent. Ešte Michal. No, tak 5, no. A prečo toľko veľa? Čo toľko veľa? Lebo Juraja musíte poslúchať, našeg Juraja a ešte Michala. A Heximena toho nepotrebuje. Toho nemusí. No, aj Heximena. Ale takedy iba. Aj Seximena, no. A toto je všetko pre toto video. No tak, všetky Skype máte v popisku videa. Hej, toto je všetko pre toto video a zatiaľ čus! Čaute. Čau.